1750, vyrobený v Bratislavy ČKD. Pre štátneho dopravcu železničnú spoločnosť Cargo Slovenska i modernizovali železničné opravovne a strojárne vo Zvolene v licencii Českej spoločnosti CZ Loco. Motorové rušne 756 sú určené na ťahanie výlučne nákladných vlakov, takže tieto rušne výlučne ťahajú nákladné vlaky. Na rozdiel od svojich predchodcov už nemajú motor z ČKD, ale výrazne modernejší od spoločnosti Caterpillar. Ten sa vyznačuje nižšou spotrebou, ale aj menšou náročnosťou na údržbu. Jeho spaľovací motor o výkonu 1450 kW spomína sačný alternátor, ktorý sú napájané 4 modernizované tračné motory. Prvý rušen 756 001 bol dokončený koncom roku 2008. Do roku 2010 bolo rekonštruovaných spolu 10 rušňov. Nasadujú sa podporicia v ďalšej nákladnej doprave, predovšetkým nákladnej trati Zvolen-Košice. Motorový rušeň 750 je dízlový rušeň s elektrickým prenosom výkonu, ktorý vznikol rekonštrukciou rušňov 753. Tie vyrábal pražský závod ČKD v období rokov 1968 až 1977. To znamená, že máme možnosť sliadnuť takého dedušla svojím spôsobom. Kvôli odmietnutiu dodávok ďalších sérií rušňov 754 začali koncom 80. rokov Československé štátne dráhy pociťovať nedostatok výkonných traťových rušňov s elektrickým vykurovaním súpravy. Od 80. rokov bol totiž realizovaný plán postupného rušenia zastávaného a ekonomického hromadného vykurovania, a tak boli vozidlá tohto typu postupne odstavované a nahrádzané modernejšími, akými boli rušne radu 754. Okolo roku 1990 táto situácia došla až do takého stavu, že celé súpravy nových vozidiel nebolo čítať, pretože prakticky jediným vhodným radom pre ich postup bol práve rad 754, ktorého len 86 vyrobených kusov na to nemohlo stačiť. Rušne depot Zvolen sa rozhodol situáciu riešiť takto partizánskym spôsobom, keď v roku 1991 bezchodovou národnej ČSD začali výstavbu rušňa 753 na elektrické vykurovanie. Úspešnom dokončený boli následne v spolupráci s ČKD navrhnuté príslušné komponenty a novárne rekonštrukcie rušňov 753 sa už oficiálne začali na ďalších etapách. Do roku 1995 prišlo rekonštrukciou celkom 160 rušňov. Rušeň, ktorý by sa mali možnosť vidieť, má na sebe pôvodný nádier výraznej vyšnevo-červenej farby a útočne nosí papírovej. Toto pôsobíme s Martinom Bráťom, domáci nadšenci z klubu železničných historických vozidiel v Poprade. Aj preto je na našich telefónnych záležitosťou a priťahuje veľký záujem fotografov, ktorí stojí na každú jeho jazdu. Častým môžete aj vy, priatelia, dnes, že pôvodný nádier, respektíve zrekonštruovaný, ale vyšlo nám to lákavá. A asi všimnite tak, položnia sa omalúkne natočili tak, aby tento motorový rušeň T750 300 motorom alebo T-Oskarom T478 300 mohol odísť prevádzkovateľovi klub železničných historických vozidiel v Poprade. Môžete sa s ním rozlúčiť, zakrývať mu
A tento rušeň sa môže s nami rozlúčiť takisto. Ďakujeme veľmi pekne za túto úžasnú ukážku. Jediná koľa, ktorá je v tomto momente voľná na obchod z deka, bude patriť práve motorového rušňu T478 300. A to ešte nezme ani v polovici, keď dobre počítam, priatelia. Ďakujeme veľmi pekne, lúčime sa s týmto rušňom, samozrejme nie s vami, pretože pred malou chvíľou som povedala, že ešte nie sme v polovici. Točne nám predstaví malú chvíľu motorový rušeň 757 železničnej spoločnosti Slovensko. Najmodernejší dízlový rušeň v osobnej železničnej doprave na Slovensku je určený pre vlaky regionálnej a diaľkovej dopravy na trasách do vzdialenosti zhruba 300 km. Vznikol rekonštrukciou starších rušňov série 750 a už nám teda prichádza na točňu motorový rušeň 757. Z pôvodných vozidiel bol použitý v podstate len rám a podvozky. Pôvodný spaľovací motor bol nahradený moderným motorom Caterpillar. V tvorbe ŽOS zvolen mysleli aj na ekológiu a rám rušňa je upravený na zachytávanie ropných produktov v prípade ich úniku. Hmotnosť rušňa je 75 tón a v prevádzke dosahuje maximálnu rýchlosť 100 km za hodinu. Teraz ide naozaj veľmi pomaličky, aby ste mali možnosť ho vzliadnúť aj z toho dôvodu, že teda sa poteší toľkým návštevníkom aj tento motorový rušeň 757. Čo je zaujímavé, rušňovodiči ocenia nielen klimatizáciu, ale aj umývadlo s tečúcou teplou vodou, chladničku, rýchlovarnú karticu, mikrovlnku či obsluhu rušňa prostredníctvom dotykovej obrazovky. Sa nám zdraví ten rušeň. Je tu na tej rušňovodičov, myslím si, že tu na východe Slovenska vyjazdí tento rušeň, a teda s vlakom z Košíc, napríklad do Humenného, alebo na rýchlinkoch smerom do Zvolena, teda na tzv. Južnom ťahu. Ďakujeme pekne aj tomuto rušňu 757, ktorý, ako som čítala, ak ste postrehli, má pre rušňovodičov aj dotykovú obrazovku, či sa týka riadenia. Presúvame sa možno teda tak do druhej polovice točňoparády a presúvame sa aj do takej, že modernej doby, by som povedala, pretože na točni sa predstaví motorový rušeň Eurorunner 20, tzv. Herkules spoločnosti Retrac. Rýchlo si vyšne prichádzam točnu. Rušeň Eurorunner 20 patrí do rodiny štvornápravových dieselektrických lokomobíl stredne výkonnostnej triedy, ktoré v rokoch 2002 až 2011 vyrobila spoločnosť Siemens Mobility vo výrobnom závode v Mníchove v Spolkovej republike Nemecko. Celkovo vzniklo 181 kusov týchto rušňov. Najväčšiu flotilu až 100 kusov vlastnia rakúske štátne železnice ÖBB, ktoré im dali pomenovanie Herkules. Rušenie určený pre osobnú aj nákladnú dopravu na neelektrifikovaných tratiach. Bol vyrábaný v dvoch základných verziách s vlakovým kúrením pre osobnú dopravu a bez vlakového kúrenia, ale s väčšou palivovou nádržou pre nákladnú dopravu. Srdcom rušňa je preplňovaný 16-válcový spaľovací motor MTU
2000 kW a maximálna rýchlosť rušenia je 140 km za hodinu. Okrem rakúskych štátnych železníc boli ďalšie rušky tohto radu urobené súkromných železničných dopravcov a spoločnosti zaoberajúce sa prenajmom a leasingom lokomotív. Tento konkrétny rušeň, ktorý tu dnes máme možnosť vidieť, je Hercules Euroramen 2012. Využívanou spoločnosť Retrax Slovakia, ktorá si ho prenajala od leasingovej spoločnosti Bilton Rail. Spoločnosť Retrax Slovakia ho používa na svojich vlakoch v rámci celej siete železníc Slovenskej republiky, hlavne na neidentifikovaných tratiach okolo Zvolena, Bratislavy a Košic, ale aj na výstupu železničných tratiek. Hercules v prvej plnej paráde rýchlosťou 140 km za hodinu prevádzkovateľom spoločnosti Retrax. Milí priatelia, sa teda z tejto modernej doby presunieme opäť do obdobia Paríž, čiže načrnieme trošičku do histórie. Košickej historickej železnice. A pokiaľ toto všetko technicky zvládneme, ako teda najmä je párne riešenie PT600, tak tu som vás rada informovala o technickom rušení 130 km. Se všimnite aučka, ako je na tých porušených elektrických Nitrans, tak za ním odstavená, keďže je dvojčka, tak sú to ako keby dva rušky spolu. Rekord najvyššej rýchlosti týchto rušňov sa podarilo dosiahnuť medzi stanicami Mitaľany a Slovenské Nové Mesto, kde pri špeciálnej technicko-bezpečnostnej skúške dosiahli rýchlosť až 150 km. Do dnešných dní sa zachovalo všetkých 50 dvojíc rušňov z radu 131 a všetky sú v DP v Spišskej Novej Vsi, kde ich prevádzkuje nákladný dopravca železničná spoločnosť Cargo Slovakia. A v tomto momente nám už Cargová privádza na Košňu parný rušeň CP600 Košickej detskej historickej železnice. Opäť niekoľko informácií, keďže sme v historickom období Paríž. Párna lokomotíva CP600 z roku 1956 slúžila u závodoch ťažkého strojárenstva v Dupnici nad Váhom. Do Košíc dorazila v novembri roku 2018. Tento skvost našej železničnej histórie sa usilujú zreštaurovať dobrovoľníci z Košickej detskej historickej železnice. Patrí do 100-kusovej série rušňov, ktoré medzi rokmi 1953-1956 vyrábala lokomotívka ČKD Sokolové v Prahe. Určené boli pre stredný posun na vlečkách väčších priemyselných podnikov. Na Košickej detskej historickej železnici v Čermeli nenuje nikdy trena, keďže trať je na rozdiel od lokomotívy úzko roztovená.
No za priazných okolností a vďaka veľkému elánu dobrovoľníkov by niekedy v budúcnosti mohla ťahať nostalgické vlaky po východnom Slovensku. Exponát patrí Železničnému múzeu Slovenskej republiky a dobrovoľníci z detskej železnice ho dostali do dlhodobej správy. Tak vidíme veľmi, že patrí rušeniu CT600 v budúcnosti, teda verme tomu, že v blízkej budúcnosti bude ťahať nostalgické vlaky po východnom Slovensku. Ďakujeme veľmi pekne aj Karkulke, aj tomuto párnemu rušňu za úžasnú ukážku. Takže podstavíme párny rušň CT600 a opäť tam nejakú hádanku alebo takú súťažnú úlohu. Následne sa nám na točni bude predstavovať Karkulka. Viete, o ktorom ručni hovorí? No, som to spomínala, mocníčka v rámci točnej parády 2024, ručnej parády 2024, a je to samotný motorový rušeň 712 440 Železničnej spoločnosti Slovensko. Keďže nám Karkulka včera teda veľmi pomáhala a teda aj dnes pri elektrických rušňoch, aby sme ich teda dostali na točňu, tak zaslúži si a ja sa naozaj veľmi teším, že práve v tejto chvíli je tu priestor na samotné individuálne predstavenie na točni. A teda o malú chvíľu sa dozvieme aj prečo prezývame tento rušeň Karkulka. Motorový rušeň 712-440 Železničnej spoločnosti Slovensko vznikol rekonštrukciou rušňa 710, z ktorého sa zachovali iba nápravy a rady. Nie je primárne určený na jazdu vlakov, ale na pomocné práce v depách a na staniciach. Boli sme toho svedkom včera, takisto sme toho svedkom dnes. Pri posune rušenej často mení smer jazdy, raz dopredu a o chvíľu dozadu. Preto má posunovací rušeň jednu kabínu, aby rušný vodič mal pri jazde oboma smermi dobrý výhľad a aby chcel prechádzať z jedného stanoviska na druhé. Keďže je určený len na jazdu po stanici a v depe, jeho maximálna rýchlosť je 40 km za hodinu. Vyrobili ho železničné opravárne a strojárne Zvolen. Železničná spoločnosť Slovensko vlastní 5 takýchto vozidiel. Tento konkrétny rušeň, ktorý nám aktuálne už odchádza, má pre svoju farbu prezývku Karkulka. Rušeň môže byť vybavený aj automatickým spliadlom, ktorý sa dokáže samospojiť s druhým vozidlom, bez toho, aby posunovač musel vozidlá spájať. Takže už vieme, prečo je Karkulka Karkulkou, pretože je červená. Takže teraz na točňu je motorový rušeň 770-92 v pôvodnom označení T669 0092 Košickej detskej historickej železnice a už nám aj prichádza. Impulzom pre vývoj a výrobu elektrických rušňov T669, dnes označený 770, sa stala citeľná absencia výkonných motorových lokomotívov na ťažkú posunovaciu službu, pre ktorú posunovacie rušne radu 720 a 721 nemali dostatočný výkon. Motorové rušne rady 770 pre potreby Československých štátnych dráh dodávali na lokomotívach Železná dráha a podnikli strojárske a metalogické závody v Dúbnice nad Váhom. Prototypom výrobe Sektora výrobná terminála prototyp
1967 až 1969. Patrične nám aj zlučili vzhľadom k jeho veku. Ručenie koncipovaný ako napotovaný strojou letou a krátkou zatomkovou, medzi ktorými sme mali na ruštovodu časti a viacimi úrmi. Po obchode súžených kapôl sú obchodza so zamestnanými svetnými zľahčujúce prácu poslovačom a umožňujúce jednotný prístup strojom predstavkou. Rám lokomov zavesený na dvoch trojnápravových podvozkoch. Rušne 770 sú určené pre ťažké staničné posuny a nákladné vlaky. Takže to rušenie je nákladný. Dôvodom rušne rady 770 je vyznačená motorosť. Pretože majú na trať nepriaznivé účinky, čo si následne vyžaduje jej častejšiu údržbu. Motorový rušeň 770 pôvodné označení T669 0052. Ďakujeme pekne, tak sme sa dozvedeli, že je veľmi ťažký tento rušeň a je určený pre nákladnú dopravu a môžeme pokračovať ďalším motorovým rušňom. A ak vám poviem zasa číslo z minulosti a to dnešné aktuálne, motorový rušeň T435 39 dnes 720. Takisto v správe Košickej detskej historickej železnice. Prichádza na točný motorový rušeň T435 0039 dnes v označení 720 Košickej detskej historickej železnice. Motorové rušne T435 dnes 720 bolo určené na posun a ťahanie ľahkých nákladných vlakov, ktorým železničiari hovoria manipulačné. Ide o najstarší rad rušňov normálneho rozchodu z produkcie ČKV, ktorý sa dostal do sériovej výroby. Výroba prebiehala 4 série od roku 1958 až 1962. Do vlastného rušne sa napísala aj násiel, ktorý je čisto účelný. V kabíne istnej strany vozidla sú dve stanovište rušne vodiča. Jedno a jedno pomocné. Pomocné stanovište je zjednodušené a je určené na obsluhu počas posunu. Stanice čítané. Všetko na rušni je strohé a účelné. Do pohybu rušňa sa ukazila aj náklad metalové, ako sú kľúče náklada vo strojovni. Žiadanie, len jedno polomkové železné kľúče. Napred počiatočných modulov si tieto stroje rozhodne získali odľudku prevádzkového personálu. Vďaka svojej spodárnosti, jednoduchej obsluhe a robustnosti, veľmi krásne určení si vyslúžili prezývku Vektor, lebo sa mi aj napísané ručný malý Vektor. Západné ručne dnes pôsobia zúčené už majú na počkách niektorý súkromný klier. Takže keď sme načali trošičku do histórie motorových rušňov, ktorá sme mali možnosť zriadnúť Vektora, motorový rušeň T435 dnes 720 a patričným zvukom sa s nami lúči. Žeriav leží na dvojnápravových podvozkoch s vlastným pohonom, ktorý sa využíva len pre pohyb pri práci alebo krátkom presune na pracovné miesto. S vlastným pohonom môže ísť s rýchlosťou maximálne 60 metrov za minútu, čo sa rovná pohybu rýchlosťou 3,6 km za hodinu. Po skončení prevádzky v 70. rokoch minulého storočia sa tento žeriav využíval na prekládku uhlia do kotolní v rušňovom tepe alebo na prekládku rôznych sypkých materiálov.
Nosnosť žeriavu je 5000 kg, pri dĺžke ramena 6 až 11 metrov a pri dĺžke 13,5 metrov je jeho nosnosť 3900 kg. Takže Kirov si môžete obzrieť žeriav z blízka, milí priatelia. A my sa presúvame, teda nie my zodpovedne zostávame pri moderátorskom stanovisku, točne sa točiť, pretože nám teraz predvádza motorový univerzálny vozík, ten UV69. Železnice Slovenskej republiky sú prevádzkovateľom. Je typové označenie koľajového motorového univerzálneho vozíka, používaného na českých a slovenských železniciach. Ide o motorovú dresinu s plošinou, vybavenú hydraulickou rukou. Plošina vozíka slúži na prepravu nákladov, strojbou vyrábaných rôznych modifikácií. Výrobcom dresiny bol útvar ČSD, mechanizácia kradeného hospodárství Praha, závod Brno-Horní Herovštice. Vyrobených bolo asi 1000 vozíkov tohto typu. MTH Praha uvádza na svojich stránkach 741 kusov motorových univerzálnych vozíkov 69, dodaných v rokoch 1968 až 1991 do Českej republiky, 234 na Slovensku a 6 kusov MUV 69 do Nemecka. Zaujímavosťou motorových univerzálnych vozíkov je jeho úzkoschopná modifikácia s rozchodom 1000 mm pre tatranské elektrické železnice. Už a tento motorový univerzálny vozík MUV69 železnice Slovenskej republiky teda sú prevádzkovateľom, máte možnosť vymeniť priateľe takto blízka. Motorový univerzálny vozík 69 nám odchádza. Nože na točni sa predstaví aj historická drezina Škoda 1202. Historická drezina Škoda 1202 o malú chvíľu dorazí na točňu. Prevádzkovateľom sú Železnice Slovenskej republiky Spišská Nová Ves. Táto populárna drezina vznikla pôvodne úpravou cestného automobilu Škoda 1202. Pamätníci si pamätajú takýto automobil, asi ho pamätám, čo ostatní takisto. Na 5 miest a do muzeálnych zbierok ju zaradili v roku 2009. Kombinácia automobilovej karosérie a železničného podvozku z nej robí rád, ktorá vždy pozornosť. V období železničná dresky medzi obľúbené prostriedky služobnej či inšpektnej prepravy obratné. Pôvodne boli poháňané ľudskou silou, avšak začiatkom 20. storočia sa týchto na železničné vozidlách začali využívať benzínové motory. Dreziny využívali najmä železniční úradníci, traťoví majstri či kontrolóri, napríklad na rozostávanie trati. Riešili takú časť výjazdov do terénu. Výhodou drezín bolo, že sa podarilo ten složitý a uvoľnili tak železničné cesty. Dreziny sa v Československu využívali ešte aj v 60. rokoch minulého storočia. Práve v tomto období začali železničiari pôvodné rozdielne meniť zo Škodových 1202. Avšak z dôvodu nižšej bezpečnosti boli postupne stiahnuté z prevádzky. Máme tu teraz takúto Škodovku, ako ľudovo hovoríme, môžete vidieť na komuniciách priamo v místach. Atraktívnu a pojaznú drezinu Škoda 1202 dodnes
Udržujú zamestnanci Železníc Slovenskej republiky, obvod Spišská Nová Ves. Ďakujeme veľmi pekne aj tejto drezine. Ale sa tam dobre musí sedieť. Mali je tam nejakú príbeh. Nože, keďže máme tieto dreziny za sebou, takisto ručne, tak prichádzame do kategórií motorových vozňov. Drezinu natočíme a teda ja už hneď môžem priniesť informácie o motorovom vozni Železníc Slovenskej republiky slúžiaci na opravu trakčného vedenia, ktorý má označenie MVTV 02. To pracovné vozidlo a už nám aj prichádza na vožňu. Takže MVTV 02 je pracovné vozidlo, ktoré slúži na montáž a opravy trakčného elektrického vedenia. Pre bývalé Československé štátne dráhy ich vyrábala vagonovka Studenka v rokoch 1983 až 1992. Ide o najrozšírenejší typ takýchto špeciálnych vozidiel nielen na Slovensku, ale aj v Česku. Na streche si všimnite, milí priatelia, poriadne, motorového vozňa je prehliadková kabína, z ktorej jeden zamestnanec počas jazdy s zvýšenou rýchlosťou pohľadom kontroluje kolejové vedenie. Či niekde nie je náznak problému, ktorý by časom mohol spôsobiť pretrhnutie kolejového vedenia. To by prinieslo nielen finančné škody až 100 000 eur, prerušenie prevádzky vlakov minimálne na pol dňa, a to si nechaje nikto. Plošina na strane vozidla je elektricky odizolovaná, preto zamestnanci naň môžu vstúpiť aj keď nad nimi, predstavte si, 25 000 voltov. Tu na východe Slovenska máme v trojrovom vedení jednosmerné napätie 3000 voltov. Západná časť Slovenska od Lvova smerom na západ je napájaná striedaním napätím až 25 000 voltov, ako sme počuli. Ide o také vysoké napätie, že sa do jeho blízkosti neslobodno priblíži na vzdialenosť menšiu ako 2 metre. Je dôležité, aby o tomto vedeli aj deti, mládež, pretože stávajú sa prípady, že sa zo zábavy alebo s cieľom urobiť si zaujímavú fotku vyšplhajú na odstavenú tlač, čo je neprípustné. Obľúbený motorák M131 nazývaný Hurvínek. Tak sa nám pekne teda zráky z mojej strany zľava doprava previesňujú na tú druhú stranu. Nože ja vám Hurvínka predstavím a Hurvínek je plný cestujúcich, tak im aspoň zakýdame. V minulosti bol tento typ motorového vozňa mimoriadne rozšírený po celom Československu. Vyrábalo ho v rokoch 1948 až 1951 v Tatra Podšinice a neskôr vo vagónke Tatra Studenka. Spolu bolo vyrobený až, predstavte si, 549 kusov. Motorák sa stal skutočným masovým prostriedkom dopravy po železnici. Vozidlá sú charakteristické svojou vyškonočernou hlavou a druhou najrozšírenejšími motorovými vozňami v Československu. My sa veľmi nesmielo viesť cestujúci, pripájajú vozny, ktoré vyzerajú podobne, len nemáme motor ani stále 4 vodiče. Spoľahlivé hľumy držali prevádzke vyše 30 ročia. Posledné sa na tratiach s pravidelnou dopravou objavovali ešte v roku 1984. Ja si myslím, že som na takom jednom cestovala. Upúta vás jeho nadštandardný dobový drevený interiér, ktorý sa máte teraz obrovský zážitok aj natočne, aj v Hurvínku. Motorové vozne mali vzduchový ladený motor Tatra, pôvodne určený najmä pre nákladné auta. Nenáročný zdroj sa nakoniec v motorových vozňoch osvedčil a úplne spoľahlivo zabezpečovali prepravu v zimnom období. Vzduchové chladenie lepšie vzdorovalo zime a mrazu. Jazdili na mnohých slovenských tratiach, napríklad aj na skôrnovo náročnej trase Brezno-Tisobec. Tento komunitný motorový vozeň prevádzkuje v historických koľajových vozidiel pôsobiacich pri Rušňovom DP Haniska pri Košiciach
a vozeň má pomenovanie Magda. Tak tí, ktorí ste sa na ňom viezli, tak ste sa viezli v Magde. A teraz vám predstavujeme motorový vozeň 812 056 železničnej spoločnosti Slovensko. Motorový vozeň jazdí na regionálnych trasách. A zdraví nás, vyrábal sa v rokoch 2002 až 2006 ako konštrukcia vozidiel série 810. Celkovo bolo vyrobených 65 kusov a takisto je plný cestujúci, dokonca má označené aj Košice, čiže je doma. Teraz si tento motorový vozeň môžete pozrieť z jednej a z druhej strany. Okrem výkonnejšieho motora prešiel smerový interiér, ktorý bol odlučnený a dostal pohodlnejšie čalumiené zrkadlá. Vo väčšine vozidiel je inštalovaný informačný systém, ktorý cestujúci upozorňuje na nasledujúcu stanicu. Čiže si tam vieme prečítať, kde stojí a tak sa vieme zorientovať, možno ako ďaleko, alebo kedy máme, sme drobného vozne výstupu. Realitou celej série rekonštruovaným motorovým vozňou 812 je vozeň s poradovým číslom 008, ktorý výrobný Lux so špeciálnou výbavou interiéru a je naozaj výnimočná, pretože na klimatizáciu aj v priestore pre cestujúcich bolo špeciálne automatické dvere a sedali ako vo vlakoch na diaľkových linkách. V súčasnosti tento raritný motorový spravujú Beko Nové Zámky. Motorový vozeň 812 56, plný cestujúcich sa natočne otočil a ešte stále otáča a pekne na svoju koľku. Všimli ste si to ako rada? Určite. Tak cestujúci nasledujúca zastávka je podľa Beko motorového vozňa 812 056. Ja som vám slúbila, milí priatelia, ešte jeden rušeň. Práve ten rušeň je završením točno parády. Ešte zámerne neprezrádzam, o aký ide, a ste si to tak vypočítali tak, a vidíte ich takto spredu obstavených, tak určite viete, že teda máte to vyrátané, že ide o parný rušeň 477 013, tzv. Papagáj. Prevádzkovateľ je klub železničných historických vozidiel Poprad. Na točňu prichádza parný rušeň 477 013 Papagáj, klubu železničných historických vozidiel Poprad. Poďme teda k informácii. Parný rušeň 477 013 nazývaný Papagáj vyrobili závodu ČKB bývalom Československu po druhej svetovej vojne. Jeho výnimočnosť spočíva okrem iného v tom, že ide o jediný zachovaný kus z prvej výrobnej série. Čiže my máme jedinečnú možnosť ho teraz sledovať. Inou zaujímavosťou je, že patrí do skupiny párnych rušňov, ktoré majú až 3 párne stroje. Takýchto trojčitých tendroviek bolo v 2 sériách vyrobených spolu 60 kusov. Tendrová mašinka na prehliadku paru bola pôvodne určená pre rýchlu, prímestskú a diaľkovú dopravu a v rokoch párnej prevádzky previezli tieto rušne milióny cestujúcich. Stroj mal až neuveriteľne rýchly rozjazd
čo bolo výhodné pre vlaky, ktoré často zastavovali. Vystavovaný riešen, ktorý sú teda v Kochínke a Žiče, bol vyrobený v roku 1951 a v bežnej prevádzke slúžil až do jesene 1970. Niekoľko rokov bol dostavcený železničných vozidiel Českej Stredovej oddialilo v roku 1985 získalo Bratislavské železničné muzeum. V súčasnosti sa klub železničných historických vozidiel pochránený. Už aj dnes z tej končky vodlapy, ktorý docestuje. Jeho členovia už komplexne zrekonštruovali v roku 2008 a odtedy bol často používaný v rámci nostalgických obrázkov na Slovensku, ale aj v zahraničí. Ďalšiu veľkú a náročnú opravu bez ktorby sa už na trať nemohol vrátiť, tým realizovaný v rokoch 2010 až 2021. Zaužívaný papaga kristal pre výrazné modré sfarbenie, ktoré pripomínalo farby atraktívnych papagájov z juhoamerických džunglí. Ďakujeme, papagáj, obrovský potlesk ešte dajte. Ten svoj pozdrav možno nebude počuť, ten váš potlesk, ale keď zatleskáte ešte takže veľmi a zaujúkate, tak sa s papagájom nádherne rozlúčime. Dovidenia, do počutia, papagáj.